Vážená pani predsedajúca, vážená pani komisárka, neschvaľujem domáce násilie. Násilie páchané na ženách je samozrejme zlý skutok, treba ich jednoznačne odsúdiť, treba proti tomu bojovať. Ale nepovažujem pristúpenie Európskej únie k Istanbulskému dohovoru za vhodný nástroj boja proti domácemu násiliu. Pani komisárka, ja sa pýtam, prečo Komisia presadzuje nástroj, ktorý z rúk členských štátov berie ich suverénne kompetencie v tejto veci. Malo by byť rešpektované právo každého členského štátu zvážiť si na národnej úrovni, či sa tejto právomoci vzdá alebo nie. Dohovor núti 14 členských štátov, ktorí ho zatiaľ neratifikovali, aby súhlasil napríklad so záväzným zavedením pojmu gender ako sociálneho konštruktu a s presadzovaním genderovej ideológie. Druhý bod, a so zasahovaním do vzdelávania, a to vrátane obmedzovania práv rodičov. Pristúpenie k dohovoru by podkopalo súdny poriadok členských štátov, pričom dostatočne nerieši problematiku násilia samotného. Takto sa opäť oslabuje dôvera v Úniu zo strany občanov. Preto na vás nalieham, aby ste podporili iné metódy zastavenia násilia v našej spoločnosti, nie však pretláčaním tohto kontroverzného dohovoru. Ďakujem za vypočutie. Ce nu s-a rezolvat până acum? Mulțumesc. No, čo je problematického, než vytvoriť iný dokument, ktorý bude rešpektovať to, čo tých 14 štátov odmieta? To je celé. Celý problém, ktorý tu má 14 štátov, je, že sa tu zavádzajú genderové pojmy, ideologicky motivované nápady. My ich odmietame, to je celé. A keď sa vypracuje iný dokument, my všetci, úplne všetci, z každého tábora tu hovoríme, že chceme potláčať násilie na ženách a domáce násilie. No tak ho potláčajme bez vecí, ktoré tomu vadia. Képviselő